Aby sme tak pre vás všetkých, aj pre seba samých, prežili prítomnosť Krista medzi tými, ktorí v Neho veria. Bratia a sestry v Kristu, tohtoročná téma týždňa modlitieb za jednotu kresťanov, ktorú vybrali sestry z komunity v Granša po Švajčiarsku, znie: zostaňte v mojej láske a budete prinášať veľa ovocia. V Ježišových slovách je vyjadrená veľká Božia túžba, aby sme prišli k Nemu a zostali v ňom. Neunávne nás čaká a dúfa, že spojení s ním v láske budeme prinášať veľa ovocia, ktoré všetkým prinesie život. Keď sme konfrontovaní s odlišnosťou druhého, hrozí, že sa stiahneme do seba a budeme vidieť len to, čo nás rozdeľuje. No započúvajme sa teraz, ako nás Kristus pozýva, aby sme zostali v Jeho láske a prinášali veľa ovocia. Pripomenieme si Kristovo pozvanie, obrátime sa k Jeho láske, k Nemu, ktorý je centrom nášho života. Lebo cesta jednoty začína v našom osobnom vzťahu s Bohom. Ak zostávame v Jeho láske, posilňuje to našu túžbu po jednote a zmierení s druhými. Boh nás otvára oči tým, ktorí sú od nás odlišní. To je dôležité ovocie. Dar uzdravenia a rozdelení, ktoré sú v nás, medzi nami a vo svete. Modlíme sa k Pánovi v pokoji. Pane, Ty si vinohradník, ktorý sa o nás s láskou stará. Ty nás pozývaš, aby sme videli krásu každého výhonku spojeného s vinčom, krásu každej osoby. A predsa nás príliš často odlišnosti druhých ľakajú. Stiahneme sa do seba, strácame dôveru v Teba a vzniká medzi nami nepriateľstvo. Príď a nasmeruj naše srdcia znovu smerom k Tebe. Daj, aby sme žili z Tvojho odpustenia a tak mohli spoločne chváliť Tvoje meno. Amen. Volajme spoločne: Ty, ktorý nás voláš, aby sme boli chválou uprostred zeme, sláva v Tebe. Chválime ťa uprostred sveta a všetkých ľudí. Chválime ťa uprostred stvorenstva a všetkých stvorení. Ty, ktorý nás voláš, aby sme boli chválou uprostred zeme, sláva v Tebe. Chválime ťa uprostred utrpení a slz. Chválime ťa uprostred spoločných zámerov a úspechov. Ty, ktorý nás voláš, aby sme boli chválou uprostred zeme, sláva Tebe. Chválime ťa na miestach konfliktov a nedorozumení. Chválime ťa na miestach stretnutí a zmierenia. Ty, ktorý nás voláš, aby sme boli chválou uprostred zeme, sláva Tebe.
Chválíme ťa uprostred trhlín a rozdelení. Chválíme ťa uprostred života a smrti, zrodu nového neba a novej zeme. Ty, ktorý nás voláš, aby sme boli chválou uprostred zeme, sláva Tebe. Potom som videl, hľa, veľký zástup, ktorý nikto nemohol spočítať zo všetkých národov, kmeňov, plemien a jazykov. Stáli pred trónom a pred baránkom, oblečení do bieleho rúcha, v rukách mali palmy a mohutným hlasom volali. Spása nášmu Bohu, ktorý sedí na tróne, a baránkovi. Všetci anjeli stáli okolo trónu, starcom a štyroch bytostí. Padli na tvár pred trónom, klaňali sa Bohu a volali. Amen. Dobrorečenie a sláva, múdrosť a vďaka, česť a moc i sila nášmu Bohu na veky vekov. Amen. Sveté Evangelium, pokoj všetkým, i tvojmu duchu. Čítanie zo Svetého Evangelia podľa Jána. Sláva Tebe, Pane, sláva Tebe. Vnímajme. V tom čase povedal Ježíš, ja som vinič, vy ste ratolesti. Kto
kto ostáva vo mne a ja v ňom, prináša veľa ovocia, lebo bezo mňa nič nemôžete urobiť. Ak niekto neostane vo mne, vyhodia ho von ako ratolesť a uschne. Potom ich pozbierajú, hodia ich do ohňa a zhoria. Ak ostanete vo mne a moje slova ostanú vo vás, proste, o čo chcete a splní sa vám to. Môj Otec je oslávený tým, že prinášate veľa ovocia a stanete sa mojimi učeníkmi. Ako mňa miluje Otec, tak ja milujem vás. Ostanete v mojej láske. Sláva Tebe, Pane, sláva Tebe. Drahí spolubratia, pastieri svojich farských spoločenstiev, milovaní bratia a sestry, tohto roku sa stretávame takým iným spôsobom a tak, ako sme boli na začiatku pozvaní predovšetkým spoločnej modlitbe, nech bude táto chvíľka pre každého z nás prosbou, každého osobne prosbou, ktorá je vyslaná od nás k všemohúcemu Bohu, aby naplnenie Kristových slov a jeho túžba po jednote nás, veriacich v Neho, aby bola raz naplnená a my, aby sme aj touto chvíľkou k tomu pomohli. Počuli sme nádherné Božie slovo, ktoré je prirovnaním, ale je aj veľmi, veľmi také osobné, keď Ježiš hovorí, ja som vinič a vy ste ratolesti. My tu nežijeme v krajoch, kde by bol vinič plodinou, ktorá tu rastie vo veľkom a pestuje sa. Vinári by o tom vedeli lepšie rozprávať. Ale všetci poznáme veľmi dobre všetko to, čo rastie, to, čo prináša ovocie. Akýkoľvek stromček od nejakého malého kríka s chutným ovocím až po veľký strom. A spoločné vo všetkých týchto živých Božích stvoreniach je to, že je tam koreň, ktorý zo zeme berie živiny, drží tu ten kmeň, v tomto prípade vinič. Ten vinič je tým stredom, kde sa prenášajú živiny z koreňa do jednotlivých ratolestí. A tá ratolesť, tie výhonky, ktoré z roka na rok prichádzajú nové, potom sa strihajú, upravujú. Podľa toho, kto tomu rozumie, teda ten vinohradník, to robí tak, aby bola čím väčšia úroda. Aby bol čím väčší úžitok z tej rastliny, z toho kmeňa a z tých ratolestí. A Ježiš hovorí, ja som vinič a vy ste ratolestí. Nikto z nás nemusí rozumieť, ako sa pestuje vinná réva, ako dopestovať čím viac a čím lepšie hrozno. Ale všetci rozumieme tomu a snažíme sa to pochopiť čím ďalej tým viac, čo znamená byť napojený na Krista. Možno zabudáme trošku, že my to máme vo svojej krvi. Prečo? Lebo my sme pokrstení, to nás spája. A krstom sme zaštepení práve do tohto vinča. A my sme tá ratolesť a Ježiš túži, aby sme sa pevne, tak ako pri krste, nastal začiatok nášho spojenia s ním, aby sme s ním zostávali vždy pevne spojení, lebo iba v spojení s ním a tým, že budeme sa s ním rozprávať, prijímať jeho milosti, budovať s ním osobný vzťah, dokážeme potom prinášať aj ovocie života človeka, ktorý v Krista uveril. My sme dnes už počuli, že je spomienka dnes na obrátení svätého apoštola Pavla. A Šavol bol veľký bojovník proti cirkvi.
Čo znamenalo jeho obrátenie? Jeho obrátenie znamenalo to, že uveril v Krista. Bol do neho vštepený a my sme ovocím jeho služby Kristovi. On bol apoštolom národov, ohlasoval, chodil. A my čerpeme z jeho listov, kto je Boh, aká je cesta k nášmu vlastnému obráteniu. Nádherný príklad. Teda my sme Kristovi, my to máme v krvi, toto nás spája aj z rôznych církví a toto je veľkým povzbudením k tomu, že môžeme byť svetlo pre ľudí tohto sveta. Dotkol by som sa trocha aj tej situácie, prečo sme tu teraz takto sami a prežívame to, že aj my kňazi nemôžeme slúžiť našim spoločenstvám naživo, nie cez médiá, ale osobne, lebo cirkev je predovšetkým spoločenstvom, kto je zaštepený do Krista, prichádza do spoločenstva cirkvi, kde je pastier a spolu kráčame za Kristom. Spolu znovu a znovu konáme svoje konverzie, vnútorné obrátenia. A teraz to zrazu nie je. Vidím aj spoločenskú situáciu, ktorá je veľmi nervózna, smutná, napätá. A tu si môžeme dať otázku. Ako my, ako veriaci ľudia, môžeme v tejto dobe, ktorá je taká, ako ju vnímame všetci, ako môžeme my priniesť nejaké ovocie, ovocie života viery? Ako my môžeme priniesť trošku svetla? Myslím, že by sa dalo rozprávať o mnohých dobrých skutkoch ľudí, ktorí pomáhajú starším, chorým, po našich dedinách, mestách. Počúvame o mnohých dobrovoľníkoch, ktorí skutočne zo svojho vnútorného osobného presvedčenia a mnohí ako veriaci z lásky ku Kristovi idú ako dobrovoľníci, nemusia tam ísť, ale idú do nemocníc a pomáhajú tam, kde nestačia pracovníci nemocníc. Počuli sme v posledných dňoch o množstve kňazov, viac ako 200 už na Slovensku, ktorí slúžia a chodívajú každý deň do služby, do nemocníc. Pomáhajú v telesných potrebách tých ľudí aj pri ich duchovných potrebách. Toto je treba vidieť, toto si je treba všimnúť a toto nie je povzbudením pre nás, že každý môžeme porozmýšľať, čo môžem urobiť ja na svojom mieste. A to, čo najmenej môžeme urobiť, a pritom je to dosť veľa, priniesť trošku pokoja, súhľadu. Tam, kde sa ľudia posudzujú, kde všetko, na všetko nadávajú, kde sú takí čím ďalej tým viac odsúzení od seba. Bratia, sestry, Boh nás teda pozýva k osobnému obráteniu, ako poslal svätého apoštola Pavla. A on to urobil. My sme zaštepení do Krista. Koluje v nás tá istá Kristova milosť, aby sme mohli v tejto dobe byť veriacimi ľuďmi, ktorí prinesú svetlo do týchto pomerne tmavých dní. Nechaj táto naša spoločná modlitba bude krokom k tomu, aby toto svetlo bolo silnejšie a my, aby sme sa uistili v tom, že naše miesto, tam, kde sme v našich rodinách, v našich spoločenstvách, je veľmi dôležité. Príjmeme túto Kristovú výzvu a zostaňme pevne spojení s ním ako ratoles, ktorá prináša dobré ovocie. Kristus medzi nami je a bude. Bože života, Ty si stvoril každého človeka na svoj obraz a podobu. Chválime ťa za dar mnohých kultúr, prejavov viery, tradícií a etník. Daruj nám odvahu vždy sa postaviť proti nespravodlivosti
a nenávisti založenej na rasovej, triednej, rodovej, náboženskej príslušnosti a na strachu pred tými, ktorí nie sú ako my. Bože, že pokoja, Bože lásky, Tebe je naša nádej. Milosrdný Bože, v Kristovi si nám ukázal, že sme v Tebe jedno. Nauč nás používať tento dar vo svete, aby veriaci všetkých vierovyznaní v každej krajine dokázali jedni druhých počúvať a žiť v pokoji. Bože pokoja, Bože lásky, Tebe je naša nádej. Ježišu, Ty si prišiel na svet, aby si mal plnú účasť na našej ľudskosti. Ty poznáš životné ťažkosti ľudí, ktorí rôznym spôsobom trpia. Daj, nech nás duch súcitu pohne, aby sme sa vedeli podeliť o náš čas, o náš život a majetok s tými, ktorí sú v núdzi. Bože pokoja, Bože lásky, Tebe je naša nádej. Duchu Svätý, Ty počuješ zúfalý krik svojho zraneného stvorenia a nárek tých, čo už teraz trpia klimatickými zmenami. Vedi nás k novému správaniu. Daj, nech sa naučíme žiť vo vzájomnej harmónii ako súčasť Tvojho stvorenia. Bože pokoja, Bože lásky, Tebe je naša nádej. Radosť, jednoduchosť, milosrdenstvo.
Zostaňte v jeho láske. Choďte do sveta a prinášajte ovocie jeho lásky. Nech nás Boh nádeje naplní.